Tento časopis mám rád, akože fakt. Je to fajn, ako není to len pozy, hej, všetko toto, ale je to o zdraví, je to... A pritom aj pekné ženy, hej, akože nemám veľa spoločností na cestách, takže... Rád si ho prečítam, tento časopis, fakt, akože ďakujem tým ľuďom, hej. Kočka, fakt, dobrá. Takže ženy, so ženami je to ťažké, no. A tak vieš, ako každý kamionista občas zastavím v nejakej stopárke. Alebo postretávam nejaké dievčatá na tých pumpách. Bývajú také milé dievčatá. Ale je to biedne, no. Ale tak zase na každej pumpe sa niekedy niečo nájde. Občas sa zastavím tu v Beladice. To je moje obľúbené, fakt ako... Dá sa tu vybrať, hej. Ale som zamilovaný, hej. Čiže je to čisto fyzická záležitosť. Chlap proste musí, hej, je to v ňom, že nedá sa len tak byť bez ženy proste. Ja mám vážny vzťah, teda zamiloval som sa do ženy. Videl som ju v časopise Tabu. Aj som napísal nej pieseň, hej. A píšem jej listy pravidelne, aspoň raz za týždeň jej napíšem, že kde som a čo robím, vieš, v tých ciezdách. A neodpisuje mi, no. Ako, má veľa práce asi, takže stále verím, že to bude dobré raz. No. Kúpil som si Tabu, našiel som v ňom jednu holú babu a bola krásna, krásna, ach, taká krásna a ja som sa do nej zamiloval. Takže priatelia, toto je môj kamión. Vidíte, že je veľký. Kuja, hej. Je to Volvo. Bezpečné, hej. Mám s ním najazdených už vyše 200 000 kilometrov, hej. Tu aj žijem vlastne. Možno nie je to nič moc, hej. Mám tu neporiadok troška. Ale tak robí sa s ním, nestojí len tak ten kamión, hej. Mám nejaké veci, CDčka, hej. Púšťam si muziku, hej, Lenny Kravitz, to je taký. Ako nemôžem ťa previesť na tom, lebo musím mať, vieš, akože ten víkend nemôžem pohnúť s tým kamiónom, nemôžem proste, aby som to mal pekne zapísané, že som stále musím mať proste pauzu pred tou cestou, lebo v noci odchádzam, hej. Takže to sú také predpisy, no. Európe, takže niekedy do Rumunska, niekedy do Grécka. Mám tu rád tieto krajiny celkom. A inak párkrát som bol v Rusku a tam sú dlhé tie cesty a je dlhé noci. Je to tam drsné. Tak v budúcnosti už som rozmýšľal nad tým, že by som sa raz usadil. Ale ešte určite nie je ten správny čas zatiaľ. Ma táto práca baví. Ale možno, ak sa mi pošťastí s mojou frajerkou, keď mi odpíše, určite spozná moje kvality a chcela by so mnou žiť, takže potom sa možno usadím
Zatiaľ budem jazdiť, budem hrať. Možno ďalším ľuďom dám šancu spoznať niečo zo mňa, niečo z hudby, ktorú tvorím. No a možno sa aj niečo pošťastí, natočím nejaké CDčko, možno. Ale budem hlavne jazdiť a spoznávať nových ľudí, nových kumpárov, nové kamošky. Teším sa, mám rád tento život.